všade, kde sa objaví kamera, sa objaví aj Jakša. Je to profesionálny chodič do rozhovorov. Bol už vo všetkých podcastoch, ktoré kedy vznikli. Miluje rozprávať o sebe, miluje sa ukazovať na kamerách, na fotoaparátoch, na rôznych akciách pre smotánku, kde sú kamery samozrejme. Miluje sa fotiť, miluje si písať dlhé statusy ku fotkám. Proste je to človek, ktorý je všade. Ja Jakšu evidujem už od malička. Keď som bol malý, tak bola taká rapová skupina menom Dramatix a on bol jej členom. Tá skupina začala niekedy v roku 2006, takže ja som mal 11-12 rokov, bol som proste chlapec. A tak som si prirodzene myslel, že keď je to člen rapovej skupiny, tak asi je reper. Lenže potom, ako čas plynul, tak som zistil, že počkaj, ten Jakša nemá žiadne pesničky. Tak asi nie je reper, asi bude ten producent, ten, čo robí hudbu pre reperov. Tak je Kontrafakt má Anisa, H16 má Grimasa, tak Dramatix pre nich robil hudbu Jakša. Lenže potom som videl nejaký rozhovor a Jakša sa vyjadril, že on nerobí hudbu, že on nevie robiť hudbu. Nechápal som teda, že čo vlastne robí Jakša. Vyskytuje sa v klipoch, vyskytuje sa na rôznych akciách, chodí do rozhovorov, ale ja netuším, čo vlastne robí. Tak mal som možno 15 rokov a začala mi vrtať hlavou otázka, že čo robí Jakša. A ja dodnes netuším, že čo robí Jakša. A povedal by som, že to je jedna z najväčších záhad slovenských dejín, že čo je Jakšova práca. Prečo je slávny? Prečo s ním robia rozhovory? Prečo ho ľudia sledujú? Prečo sa vyskytuje v pesničkách? Prečo sa vyskytuje aj v názvoch pesničiek? Prečo sa vyskytuje vedľa reperov a známych ľudí? Čo robí Jakša?